Priatelia, práve opúšťam rokovaciu sálu Európskeho parlamentu v Štrasburgu, kde som prišiel na vlastne tento týždeň plenárnych rokovaní. A taký momentík, ktorým by som vám chcel znovu povedať, že aké je dôležité, aby tu boli ľudia, ktorí tu ako poslanci boli ľudia, ktorí reálne rozumejú posolstvu, ktoré Boh poslal človeku, biblickému posolstvu a učeniu Pána Ježiša Krista. Teraz som v časti, kedy sú tzv. One minute speeches, to znamená, že poslanci majú možnosť hovoriť na rôzne témy, ktoré chcú. A hovorilo sa tu o drahých cenách elektriky v Španielsku, tu hovorila jedna pani poslankyňa, potom tu hovorila iná, co sťažovala, že centrálna vláda v Španielsku drží médiá v rukách tak, že sa nemôžu ľudia z Katalánska o svojej nezávislosti vyjadrovať. Potom sa tu hovorilo jedna poslankyňa za Rómov z Maďarska hovorila na svoju tému. Ale náhle tu hovorí aj jeden poslanec, ktorý sa volá Howard s dvojitým V. A tento muž sa jednoducho postaví a hovorí, že žiada, aby sme v Európskej únii začali rozprávať o ustanovení základného ľudského práva a právo zomrieť. Zomrieť, a samozrejme používa slovo ako zomrieť dôstojne, zomrieť samostatne, zomrieť z vlastného rozhodnutia. Ale to je tá hodnotová deštrukcia, že tu sa človek stavia do pozície, že sám má vládu nad životom, že on má právo ho vziať sám sebe. Tu vznikajú dnes zákony, návrhy, premietajú sa do legislatívy kultúrne hodnoty, ktoré sú v úplnom rozpore s dôstojnosťou človeka. Takto to jednoducho vzniká. A tak za pár mesiacov, v máji 2019, budú voľby do Európskeho parlamentu. A ja vás opäť prosím, aby ste urobili všetko preto, aby ste sem do tohto prostredia. Aby ste nabádali ľudí, aby išli a zvolili zo Slovenska skutočne zanietených kresťanských poslancov, ktorí rozumejú tomu, prečo je dôležité. Prinášať hodnotové veci učenia Ježiša Krista, ktoré prinášajú tú vysokú hodnotu životu človeka a spoločnosti, ktoré spôsobujú, aby sme žili dôstojne, kvalitne a nie takými pseudohodnotami, ktoré tu dnes hlásajú ľudia ako tento pán poslanec. Už znovu je to pre mňa taký výkričník. A ja dúfam, že aj toto moje pôsobenie za tých pár rokov, ktoré tu som, snáď spôsobí, aby sme ako kresťania viacej rozumeli, že je potrebné vstúpiť do spoločenského diania, do spoločenských postov. A tak teraz komunálne voľby nás čakajú, potom prezidentské, potom voľby do Európskeho parlamentu a myslím 2020 zase voľby do Národného parlamentu. Prosím vás, aby ste skutočne sledovali spoločenské dianie, politické dianie a aby ste urobili z vlastných síl všetko preto, aby sme priniesli evanjelium, jeho pôsobenie, porozumenie a jeho zdravý vplyv na rozvoj a zvyšovanie kvality života ľudí v našej spoločnosti.